pani Vondračko, by si si nechcel zaspievať? Lebo vieš čo, God, Meckáš, ja si myslím, že aj pre teba ako pre slavného slovenského speváka by to bola česť. Tak to by bola obrovská česť, len teda musí prísť nejaká skladba, ktorá by sa nám tak nejak spoločne hodila. Možno by som oslovil zase Vlada, ktorý by jej to dokázal odprezentovať. Takže čo nie, môže byť niekedy v budúcnosti. Ale zatiaľ, v podstate, tak jak som tvoril tie pesničky, tie duetá, tak som presne vedel, že koho môžem a koho nemôžem osloviť. Ideálne by bolo, keby vznikla nejaká nová autorská skladba. Vtedy by som určite išiel za Helenko takto s tým CD-čkom a že Helenka, prosím vás, vypočujte si to. Ale zatiaľ také nedošlo. Robo, kdekoľvek sa uvidíme, všetko dobré a krásnu jeseň ti želám. Pozdravujem vás všetkých a buďte pozitívne naladení. Ahoj! Pani Poršeková, krásny večer tu na Ciegelfelde, tu na Kuchade. Váš vzťah ku Kuchade aký? Taký by som povedala skôr oddychový, to znamená, tu sme chodili niekedy športovať, behať, dokonca moja dcera, keď robila atletiku, tu mávali tréningy, takže skôr cez ten šport a oddych. Pán primátor, neviem, kde ste boli celé leto, ja som bol len tu na Kuchade, nikdy som sa nedostal, ale vy ste asi na tom rovnako, lebo stále ste boli v Bratislave, dobre o tom viem. Ja som bol v záhrade a keď ste v záhrade kosíte trávu a striháte, tak vás to opáli. Ja som mal také bratislavské leto, ale to je najkrajšie, ja to mám hrozne rád. Leto v meste a keď je teplo. To som zvyknutý ako decko na to, ako malý chlapec, proste na tie horúčavy bratislavské. Chodievali sme aj sem na Kuchajdu sa kúpať, zabávať. Že pre mňa to je súčasť bratislavského leto a ja som s tým spokojný. Vládko, takže je to jedno, že či by si dirigoval v Carnegie Hall, na Plzeňskom zimnom štadióne, v Madison Square Garden, v PKO, na Pasienkoch alebo na Kuchade, je to jedno, je tam veľký záväzok voči divákovi. Presne tak, takže tam je to úplne jedno. Samozrejme, vec niekde má človek väčšie, dajme tomu nervy z toho celého, lebo napríklad budúci rok chystám taký projekt, a to je také atypické, že bude Symfonický orchester Českého rozhlasu a my spoločný projekt, kde ja budem prvú polovicu dirigovať vážnu muziku, proste vážnu hudbu a teraz je ich dirigent proste bude dirigovať zase môj big band, takže to už tam sú už nervy, pretože není mi to tak vlastné a samozrejme tí zase symfonickí hráči ti nič neodpustia. Vládko, máš toho veľa, ďalej ťa nemôžem zdržovať, naozaj tebe, kapele a všetkým, s ktorým budeš hrať. No nie, je to krásny rok plný krásnej hudby. Ďakujem veľmi pekne a ja prajem samozrejme všetkým Slovákom, hlavne skutočne niekde je ten rok krásny pre nich a hlavne veľa kultúry a veľa dobrej hudby. Pán starosta, bolo to naozaj krásne leto, pani Vondračková za ním spravila veľkú čiaru, ale zas čaká nás krásna jeseň. Tak ja verím, že áno, ale nehnevajte sa, ja už som v tejto chvíli v práci, pretože pre nás teda verím, že to tak dopadne. To začína, znamená revitalizáciu a vytváranie parkov. Čiže ak Boh dá, tak za 15 mesiacov vytvoríme alebo zrekonštruujeme 6 parkov a to je to, čo teraz v tejto chvíli máme v hlave, pretože ako hovoríte, leto skončilo, kultúrne leto skončilo a je na čase pustiť sa do takých zase rekonštrukcií, oprav a týchto vecí, ktoré sú u nás také veľmi časté. Slečna Zuzka, ja stále ľutujem, že nie sú zlaté slaviky v kategórii vokál, ale pri vás by mi to bolo jedno, lebo viete čo, vy za kostým, za hlas a herecký výkon by ste si zaslúžili Oscara. No, veľmi pekne ďakujem. Ja by som ho veľmi rada prijala. Je to taká čest spievať či už s Vážkom Neckážom, s Karlom Gottom alebo s pani Vondračkovou? Pre mňa je to naozaj veľká čest, lebo je to... Nechcem povedať jeden z posledných, pretože aj medzi mladými je veľa profesionálov, ale toto je taká tá stará škola, taký ten naozajstný profesionál, ktorý to všetko vydrel a pre mňa je to obrovská česť spievať vedľa tejto pani, vedľa pani Heleny Vondráčkovej. Rozhodne. Ale stále netreba zabúdať na ten váš krásny spev, no vrajím, naozaj, to je na Zlatého Slavika, či už na Českého,
Česky je, ale neviem teraz, či je slovenský, ale to je jedno, toho Česko by si mala určite dostať. No tak môžete zavolať tej komisie a možná by mohli zvoliť novú kategóriu vokálov. Ja to určite poviem aspoň Kamilovi, Peterajovi, ale viete čo, jednu vec, nejaké 3 týždne dozadu som sa rozprával s Daliborom Jandom a vrajím, Dalibor, vrajím, čo si ty nezoberieš konečne tie krásne ženy vedľa seba na pódium. On mi povedal, že vieš čo, že ja by som tomu musel ukradnúť pani Helenke Vondráčkovej. Takže Zuzka, keď zbaráte, že prototyp na telefóne, nezdvíhajte. OK, ďakujem za upozornenie a majte sa pekne. Zuzka, krásnu jeseň. Napodobne. Dámy a páni, aj keď sa na Kuchajdov zotmelo, Delegation hraje ďalej. A my vám želáme, milí priatelia z Ziegelfeldu, z Cielného pola, z Nového mesta, naozaj krásnu, nádhernú a nezabudnutelnú jeseň. Všetko dobre, priatelia. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.